Pohromade. Pekne, pán Boh Že sa podarilo, tátko, všetko, že aj si tu, aj že my sme tu všetci. A Irenka ti volala, za kedy si spal. Hovorila aj Roman. Pred Novým rokom, že zavolá. Však aj my jej môžeme skúsiť zavolať, až vieme čo. Ona, že pôjde do Ameriky na Nový rok. Takže ešte sa pokusí zavolať. Sa mi zdá, že lepší rozprávala tento rok, jak minulý po slovensky. Pekne rozprávala, pekne, bezchybne. Však má so mnou každý píše, ja jej píšem po anglicky, ona mi píše po slovensky. Že sa trénuje. Marianka. Štípe. Ty chceš? Gabi, aké má ona sponky, aha. No. Aké krásne. Víci frúvané. Ne? Borovan, tatko. Ne? Nechcela ti pomôcť? Nie.